Vítam vás na našom živom obchodovaní. Máme tu graf dolár voči jenu. Vidíte, že jen momentálne posilňuje, momentálne prelomil nižšie, ale pohybujeme sa pri Fibonacciho 100%, čiže predpoklad je ten, že dole a nižšie by sme už dnes nemali. No a predpoklad je ten, že po tomto výplachu príde teraz rast. Čiže dajme si 2 loty nákup na trhu teraz. Čiže nakúpili sme na trhu objeme 2 lotov. No a zisk budeme chcieť vyberať na tejto úrovni. Čiže budeme špekulovať a špekulujeme na to, že príde a otestujeme znovu túto úroveň. Čiže špekulujeme na to, vidíme, že toto je 15 minútový graf, vidíme, že už ideme dosť dlhú dobu dole, no a už toto si vyžaduje nejakú korekciu. Samozrejme je to proti trendu dvojdňovému, ale je to zároveň v smere celkového trendu. Pokiaľ si pozrieme ten graf hodinový, vidíme tu tento dvojdňový trend, že dole korekcia, ešte nižšie, ale pokiaľ si vezmeme ten trend celkový, vidíme, že rástli sme neuveriteľným spôsobom. No a teraz momentálne ideme nadol. Pokiaľ si pozrieme ten jednodňový graf, no tak vidíme, že tento trend je naozaj masívny. A teraz robíme len korekciu z tohto celkového rastového trendu. Čiže uvidíme, kam až celkovo môžeme prísť v niekoľkých dňoch, kam až prídeme. No ale nás teraz nezaujíma celý jeden deň, nás zaujíma 15 minút a vidíme, že tá cena sa odráža nahor. Odráža sa cena nahor. Tuto pravo vidíte, aký je momentálny zisk. Takže len si počkáme, kým nám vyberie náš dnešný zisk. Môžeme si samozrejme prepnúť aj na nižší timeframe. Tuto to vidíme veľmi dobre. Tu nám vznikla sviečka, ktorá nám indikuje to, že pôjdeme nahor. No vidíte, že nahor skutočne ideme. Není dôvod si nemyslieť, že by sme neotestovali toto dno, z ktorej sa môže stať už teraz rezistencia. Jen voči doláru je volatilnejší pár, čiže týchto pár bodov už sa na nich počkáme. Tu vidíte momentálny zisk, ktorý máme. Sú tam dve čísla, samozrejme dvojitý zisk. Je tam rozdiel od túto komisiu, ktorú nám účtuje na profesionálnej platforme. Čiže nakupujeme na úrovni 119,48, takmer 9. No a chceme zisk vyberať na úrovni 119,59,2. Čiže 11 bodov chceme vyberať zisk. Takto obchodujeme intradenne, to znamená, že v tom istom dni otvoríme a zatvoríme obchod. Čiže intradenné obchodovanie. Vtedy sa pozeráme na 15 minútový a 5 minútový graf, niekedy 30 minútový graf, maximálne hodinový graf. Vtedy to má zmysel. Pokiaľ už robíme swingové obchodovanie, no tak
robíme samozrejme aj také obchody, vtedy sa pozeráme na grafe 4-hodinové, denné a týždenné. Takže cena sa nám tlačí nahor, už sme kúsok od nášho T-profitu. Vidíte, ako teraz cena vystrelila smerom nahor. Tu vidíme náš aktuálny zisk, ktorý je už veľmi slušný. 118, 122, 125, práve nám uzavrelo zisk. Práve nám uzavrelo zisk 125 eur. Veľmi pekný zisk. Ako vidíte, v priebehu pár minút, v priebehu tejto sviečky nám uzavrelo zisk 125 eur. No a presne ako sme predpokladali, ešte sme chceli testovať túto úroveň. Možno teraz cena pôjde vyššie, možno nižšie, ale to nás už nezaujíma, pretože my sme si už zobchodovali. Čiže videli ste naživo obchodovanie japonský jen voči americkému doláru.